Ahoj, ideme len na prechádzku. Every little lonely girl would like to live in a fairy world, to fall into sleep, have sea full of dreams. Prečo predávaš svoje hračky? Už sa ti nepáčia? Deti spravia čokoľvek, aby zostali s blízkymi. Podporte rodiny v zložitej situácii a aj vďaka vám deti nebudú musieť odísť do detského domova. Rodina sa počíta SK. Úsmev ako dar.